Odborári požadujú zvýšenie platov štátnych zamestnancov o 10% od septembra a o ďalších 10% od januára budúceho roka. V porovnaní s krajinami V4 vydáva Slovensko na platy najviac v celej V4, a to nielen ako podiel na celkových výdavkoch verejnej správy, ale aj ako podiel na HDP. A zároveň je to viac ako priemer EÚ. My tie verejné služby dostávame za 11% HDP, teda produkcie ekonomiky. Uh-huh. Zatiaľ, čo Maďari tie verejné služby dostávajú za 9,7% HDP, uh-huh. Česi za 10% a priemer Európskej únie je 10%. Uh-huh, uh-huh. Takže zjednodušene povedané, my si objednávame alebo dostávame tie služby o 10% drahšie, ako je priemer v EÚ, a to si myslím, že vyjadruje všetko. Dnes budeme tiež hovoriť o častom argumente, že na kategóriu platov verejných zamestnancov sa treba pozerať špeciálne. No a potom sa dostávame k tej debate, že jasné, že vo verejnej správe musia byť vyššie platy, lebo sú tam vysokoškolsky vzdelaní ľudia. Áno. Ale toto je veľmi milný. Toto je veľmi milný argument, pretože nás nezaujíma, aké vzdelanie majú tí ľudia, nás zaujíma, akú hodnotu má práca, ktorú oni vytvárajú. A s Radovanom Ďuranom hovoríme aj o tom, ako vyzerá porovnanie priemernej mzdy vo verejnom a súkromnom sektore. Keď sa pozrieme na rast miest vo verejnom sektore, tak za posledných 10 rokov vzrástli o 93%, zatiaľ čo v súkromnom sektore iba o 68%. Ako a prečo to u nás takto všetko je? Je na mieste požiadavka odborárov špeciálne v situácii, keď potrebujeme verejné financie konsolidovať a už len v tomto roku potrebujeme znížiť deficit o 1,4 miliardy eur? A čo s tým môžeme robiť? Aj s týmito otázkami vás vítam pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. V auguste čaká vládu a odborárov posledné, tretie kolo rokovaní o novej vyššej kolektívnej zmluve. No a o tom sa budeme dnes aj rozprávať. Radkis, vitaj v Ines na dnes. Ahoj. Pozdravujeme aj všetkých poslucháčov. No, odborári teda požadujú zvýšenie platov štátnych zamestnancov o 10% k 1. septembru a o ďalších 10% od januára budúceho roka. Čo má byť spolu dodatočný náklad na mzdy 1,5 miliardy eur? No a k tomu ešte aj nejaké ďalšie benefity, ako napríklad lepšie odstupné a podobne. Kým sa teda lepšie na to pozrieme, urobme si najprv prehľad a poriadok v základných faktoch a číslach a k tomu doplníme súvislosti. A to teda počet zamestnancov a ich dnešné mzdy. V médiách sa napríklad dočítame, že ak sa na zvýšenie platov pre 360 tisíc zamestnancov štátnej a verejnej správy nedohodnú, platy im neporastú a od septembra im zaniknú aj všetky súčasné benefity. Prídu teda aj o viac dovolenky, kratší pracovný čas, vyššie odstupné či odchodné a iné výhody. No tak ten počet. 360 tisíc? Koľko ich teda je? Lebo ty vo svojom komentári, link na ktorý samozrejme nájdete aj v popise podcastu, hovoríš o počte takmer 452 tisíc. A teda, že ak je tu rozpor v týchto dvoch číslach, tak zvýšenie platov, ktoré požadujú odborári, sa teda nemá vzťahovať na úplne všetkých štátnych zamestnancov, alebo ako si vysvetliť tento rozdiel? Je to tak, že podľa štatistickej evidencie má slovenská verejná správa alebo štát dohromady 452 tisíc ľudí, ktorí sú platení z verejných rozpočtov, ale tá vyššia kolektívna zmluva, o ktorej sa bavíme, tak tá pokrýva menší počet zamestnancov. Uh-huh. A to bude pravdepodobne tých 360 tisíc. Ono je to pomerne ťažké pre človeka, ktorý sa detailne neorientuje v tých kolektívnych zmluvách, povedať, že kto je pokrytý ktorou kolektívnou zmluvou, pretože ozbrojené a silové zložky majú vlastné kolektívne zmluvy. Nie som si celkom istý, či zamestnanci štátnych podnikov nemajú vlastné kolektívne zmluvy alebo kolektívne zmluvy tých odvetví, ktoré tam, v ktorých pôsobia. Prepáč, štátne podniky napríklad? Napríklad Železnice Slovenskej republiky. Uh-huh. A teda pre nás je veľmi ťažké zistiť adekvátne údaje pre tých 360 tisíc zamestnancov a my sme v tom našom komentári vychádzali z toho celkového počtu zamestnancov verejnej správy, pretože to je zároveň porovnateľné aj s inými krajinami v EÚ. Áno, jasné. Aj k tomu porovnaniu s inými krajinami sa neskôr dostaneme. Ešte keď teda hovoríme o tom, že čo a kto sú, teda kto, všetko sú tí zamestnanci štátu,
je aj výraz, že zamestnanci verejnej správy, zamestnanci štátnej správy. Koho presne to definuje a aký je v tom rozdiel, respektíve či je v týchto dvoch pomenovaniach rozdiel? Pravdepodobne teda okrem tých úradníkov, ktorých si typicky predstavíme pri zamestnancoch štátnej správy, tak potom tí zamestnanci verejnej správy, tak tam sú aj učitelia, lekári, aj tie silové zložky, ktoré si spomenul a podobne, alebo urob nám v tom poriadok. V zásade všetci zamestnanci, ktorým mzdu nedostávajú za predaj trhových služieb a tovarov, to je typický súkromný sektor, tak sú zamestnancami verejného sektoru. A ja si myslím, že je správne používať synonymum štát pre verejný sektor. A potom sú zamestnanci, ktorí sú platení zo štátneho rozpočtu. To považujem tiež za chybu. Podľa mňa by sa to malo volať vládny rozpočet, aby sa nám nepletli tieto pojmy. A tých je nejakých 130 tisíc, ale zároveň z toho vládneho rozpočtu sú ešte dedikované dotácie do iných organizácií, ktoré neriadi priamo vláda, ale tie platy sú z toho vládneho rozpočtu. Tak vtedy sa bavíme o vyše 200 tisíc zamestnancoch. No a ten zvyšok je územnej samospráve predovšetkým a územná samospráva zamestnáva vyše 60 tisíc učiteľov. VUCčky, okresy. VUCčky a obce. Obce, pardon. VUCčky a obce. A potom má územná samospráva viac ako 100 tisíc vlastných zamestnancov, ktorí sú priamo na úradoch alebo sú na príspevkových organizáciách alebo rozpočtových organizáciách týchto úradov. A potom sú verejné vysoké školy, poistné fondy, sociálna poisťovňa alebo zdravotné poisťovne, ktoré sú tiež v tomto zahrnuté. Takže sú to vlastne, ja to zopakujem, všetky inštitúcie, ktoré získavajú prostriedky na platy zamestnancov z prerozdeľovania štátnych peňazí. OK. A toto všetko, čo si vymenoval, dokopy tvorí tých spomínaných 452 tisíc. Áno. Dobre. Keď už si to spomenul, ten štátny a vládny rozpočet, ono už teraz, keď si vymenoval tú štruktúru, je zložitá, ono to nie je až tak úplne podstatné pre našu debatu, ale čo mi príde zaujímavé a dôležité podčiarknúť, aj v predchádzajúcom dieli sme sa rozprávali o dôležitosti pomenovaní a aj slov, ktoré používame. Myslím si, že tu je aj fajn priestor pripomenúť ten štátny versus vládny rozpočet, alebo teda v súčasnosti sa delia tie kategórie, ktoré popisujeme aj vo vesmíre verejných výdavkov. Aj ten si kľudne pozrite na www.cenaštatu.sk. Tak tam je, že štátny rozpočet a potom rozpočet verejnej správy. No a to je ako keby úplne zle. A povedz prečo a ako by to malo byť? Ja si myslím, že verejná správa je štát, že to presnejšie vyjadruje, aj keď sa vo všeobecnosti bavíme o holandskom štáte alebo o rakúskom štáte, tak tým myslíme všetky verejné výdavky. A z tohto dôvodu tá centrálna vláda, to je aj termín, ktorý sa štatisticky používa, napríklad Eurostat nepoužíva štátny rozpočet, ale rozpočet centrálnej vlády. A tým sa myslia ministri a premiér. A z pohľadu zrozumiteľnosti by sa to teda malo podľa mňa volať vládny rozpočet. To, čo sa kategorizuje ako ten štátny dnes. Áno, to sa volá, áno, ako štátny rozpočet. A prepáč, ono je to vlastne len časť všetkých tých peňazí, ktoré si manažuje vláda, teda jednotlivé ministerstva a sektory, ktoré pod nich spadajú. Áno, v zásade polovičku verejných výdavkov prerozdeľuje vláda. A ten zvyšok sa odohráva na úrovni územnej samosprávy alebo poisťovní alebo ostatných subjektov verejnej správy, kam patria napríklad aj železnice, aj vysoké školy, aj rôzne fondy, audiovizuálne fondy, jadrové fondy a podobne. Takže čokoľvek, čo je financované štátom, ale nespadá pod nejakú zodpovednosť ministerstiev. Áno. Tam ministri majú zodpovednosť za svoje ministerstva a za im priamo podriadené organizácie, príspevkové alebo rozpočtové, ale potom sú organizácie, ktoré majú prístup k verejným prostriedkom, ktoré boli získané zdaňovaním a majú samostatné riadenie alebo ich vedenie vymenúva napríklad parlament alebo ani to nie, ako je v prípade vysokých škôl. Áno, áno. Ďakujem. No takže pozor na to, že ten oficiálny termín štátny rozpočet, ktorý keď sa používa aj niekde v médiách a je použitý správne, tak nehovorí o úplne všetkých štátnych výdavkoch. Presne tak. Späť k tomu počtu štátnych zamestnancov, budeme ich tak zjednodušene volať,
ako sa ich počet vyvíjal za posledné roky, lebo okrem iného teda pravidelne táto aj minulé vlády sľubujú, že chcú ich počty znižovať. Je to obľúbený sľub všetkých politikov a počujeme ho po každých voľbách a skoro každý rok, keď sa rieši otázka deficitu. Ale keď sa pozrieme na hrubé čísla, tak tie hovoria jednoznačne. Za posledných 10 rokov, od roku 2015, vzrástol počet zamestnancov štátu o 47-48 tisíc. Mm-hmm. To je, myslím, 11%, ak si dobre pamätám. A ten trend je celkom jasný. Každý rok pribúdajú a vždy, keď sa objaví nejaká snaha, poďme znížiť počet zamestnancov, mm-hmm. a to sa udialo aj za Matovičovej vlády, tak do roka alebo do dvoch sa v tom rozpočte objaví taká kolónka a rušíme predchádzajúce zrušenie pracovných miest a otvárame opäť tých zrušených 900 miest. Alebo pridáme nejaké iné oddelenie, ktoré zase potrebuje nový, napríklad ministerstvo športu. Alebo príde nové oddelenie, alebo sa vytvorí nový úrad, nová organizácia, nová agentúra, nový fond a to sa deje vlastne na ročnej báze. Uh-huh. A je potom taká otázka, že kto tieto agendy pokrýval ako predtým. Častokrát uh-huh. tí ľudia zostali na tých ministerstvách a dostali nejakú inú agendu, uh-huh. pretože platí také železné pravidlo verejnej správy, aspoň ja ho tak nazývam. Každé ministerstvo sa snaží minúť svoj rozpočet na mzdy uh-huh. každý rok na 99%, aby mohlo tvrdiť do toho nasledujúceho rozpočtu, že pozrite sa, my máme málo a potrebujeme a pridajte nám. Jasné. A chýba tam absolútne nejaká koordinovaná snaha reflektovať napríklad to, že aj verejná správa sa digitalizuje. Áno. Alebo to by znamená, sa mala. Že by mala potrebovať menej ľudí. A aj to, že v súkromnom sektore sa permanentne inovuje a zvyšuje produktivita práce. Uh-huh. A to vedie ako keby k znižovaniu počtu zamestnancov, ale vo verejnom sektore sa to nedeje, pretože tam chýba vlastník, uh-huh. ktorý by kričal, že viac zdrojov nedám. Uh-huh. Preto vlastne vzniká aj tento diel, že tiež je to trošku taká pišťalka alebo taká osveta, že ten zadávateľ sme vlastne my všetci, že to sú tie naše dane. Doplním ešte do toho kontextu na margo toho znižovania, respektíve neznižovania počtu štátnych zamestnancov, že aj táto vláda priamo slovami svojho premiéra už v apríli avizovala, že chce znižiť počet zamestnancov na každom ministerstve dokonca o 30%. A to sa udialo tesne po prezidentských voľbách, to akože pre ten situačný kontext, že to je tiež taká vhodná chvíľa a zároveň bola tiež veľmi vhodná chvíľa súčasne s týmto, ešte tesne pred týmto vyjadrením, práve tesne pred prezidentskými voľbami, rozhodnutie, keď ministri schválili 500-eurové odmeny pre vojakov, policajtov, hasičov alebo horských záchranárov. No a to ide tak úplne v rozpore s tým deklarovaním tesne potom pár dní alebo dvoch týždňov, že teda chcú škrtať počty tých štátnych zamestnancov. No a na rokovaní odzneli argumenty, že štát je zadlžený, musí šetriť a na valorizáciu, ktorú žiadajú odborári, nemá peniaze. Peniaze na jednorazové odmeny, ktoré teda štát navrhol a majú byť tiež vo výške 500 eur, oni teda touto ponukou kontrujú tej požiadavke odborárov a tieto peniaze štát tvrdí, že má získať práve zo spomínaného prepúšťania štátnych a verejných zamestnancov, ktoré navrhnú ministerstva. Do akej miery by sa dalo s týmto súhlasiť alebo s takouto ponukou zo strany vlády súhlasiť? Tam už tuším takú tú odpoveď, že ušetrené peniaze by mali slúžiť na znižovanie deficitu. Takto alebo ešte niečo iné v tom vidíš? Tak predovšetkým to škrtanie, že ministri navrhnú, že škrtnú 3% miest alebo 5% miest. Tak 30? Takto, tak. Ako to vyjadrenie premiéra považujem za balónik, ktorý mal rozvíriť debatu uh-huh. a posunúť ju nejakým smerom alebo možno vytvoriť také nejaké očakávania alebo atmosféru, ale tých 30% je proste nereálne. Z iného vesmíru uh-huh. a myslím, že mu to ani nikto neveril, ale hodne sa o tom diskutuje, však to povedal premiér. Áno. Ale vôbec nič také neočakávam a obávam sa, že ak nejaké ministerstvo navrhne viac ako 5%, tak to bude prekvapením. Ale hlavne sa mi nepáči ten prístup, že ministerstva si navrhnú, pretože to už som spomínal na začiatku, toto sme zažili mnohokrát,
A jeden rok sa znížili a druhý rok sa opäť doplnili. A to, čo by sme my potrebovali, je akoby tvrdý vládny program, ktorý by povedal, že ideme robiť audit zamestnanosti vo verejnej správe. A ten audit bude mať dve úlohy. Zistiť, ktorí štátni zamestnanci alebo ktorí zamestnanci verejnej správy, pretože ono sa to nesmie obmedziť len na zamestnancov platených z vládneho rozpočtu. Mm-hmm. Áno. Pretože to je málo, to je iba 130 tisíc ľudí, ale my máme v tej verejnej správe 450 tisíc ľudí. A ten audit by mal odhaliť, ako kto robí málo a na druhú stranu, kto robí nepotrebné a zbytočné veci. Mm-hmm. A to si myslím, že je úplne dôležitejší aspekt toho auditu, pretože kto je príjemcom hlásení, reportingu, ktorý sa opakuje každý mesiac alebo každé dva týždne a na základe tých čísel sa nič nerozhodne, mm-hmm. nič sa ako neupraví, tak ako ten reporting je zbytočný. Mm-hmm. A to je ten zásadný problém verejnej správy, že ten reporting ti urobí človek, ktorý má vysokoškolské vzdelanie alebo je právnické vzdelanie alebo ekonomické vzdelanie, urobí nádherný report, ktorý ale nikto nepotrebuje. Také reporty napríklad vyrába ministerstvo financií o vývoji ceny potravín a oni sú de facto užitočné len pre analytikov INES, pretože fakt tam dávajú zaujímavé informácie z toho trhu, ano, ktorým sa my ťažko dostávame, ale na rozhodnutia vlády nemajú žiadny efekt a tá ekonomická podstata alebo z podstaty veci je ten report úplne zbytočný. Mm. No a potom sa dostávame k tej debate, že jasné, že vo verejnej správe musia byť vyššie platy, lebo sú tam vysokoškolsky vzdelaní ľudia. Ano. Ale toto je veľmi milný, argument, pretože nás nezaujíma, aké vzdelanie majú tí ľudia, nás zaujíma, akú hodnotu má práca, ktorú oni vytvárajú. A od toho je poctivý audit, ktorý ako prehodnotí, že či ten človek, ktorý má pod sebou jedného človeka a vytvára dva reporty za mesiac, takže či je skutočne potrebné, aby mal vysokoškolskú kvalifikáciu. Áno, áno, áno. Kto by ho robil, takýto audit? To je väčšiná otázka, pretože nie je veľa organizácií, ktoré to robí alebo vie to robiť. Hmm. Samozrejme, že sú také organizácie, častokrát sú to auditorské organizácie. No a útvar hodnoty za peniaze nie je schopný takéto niečo urobiť? Lebo také, že on by mal fungovať práve na tieto účely. Nie, to určite nie, pretože nie? On má, ja neviem, na ministerstve financií môže mať tak 40, možno 50 ľudí. A, že ich málo proste na takú komplexnú. Áno, ale toto vyžaduje ľudí, ktorí stoja s hodinkami za ľudí a proste zisťujú, čo komu ako dlho trvá. Uh-huh. Takže to musí ísť až do takých detailov, že vlastne máš ako keby v úvodzovkách rozpísané jednotlivé úlohy, ako ja zamestnanec, mám nejakú agendu a mám si spísať, že čo mi presne koľko trvalo. Áno, áno. Ako malo by to ísť až na túto úroveň, ak chceme, aby to malo nejaký kvalitatívny obsah alebo výsledok. Ale tu sa zase dostávame k takému sporu, že takýto audit dlho trvá, dlho trvá jeho vyhodnotenie, ten audit čelí politickým tlakom a môže sa stať, že sa to natiahne na 2 roky a skončí to niekde dostratená a nič sa vlastne neurobí. Že je to vlastne také politické rozhodnutie, že či je lepšie to urobiť kvalitne, alebo je to trvať dlho, ale možno z toho nič nebude. Alebo to urobiť primitívne na hrubo, povedať sekneme to o 4% a poradte si. Je to otázka ako politickej kultúry a toho odhodlania, ako chcem s tým urobiť niečo, alebo nechcem s tým urobiť niečo a obávam sa, že my to úplne nemáme. Obávam sa s tebou. Poďme teraz k tým platom. Pozrime sa na toto, ako sa vyvíjali mzdy v čase, v posledných rokoch, tak ako sme si hovorili o tom počte štátnych zamestnancov. Doplním rovno aj to, že zamestnanci, ktorí pracujú pre štátnu a verejnú správu, si len vlani prilepšili dvakrát. Od januára 2023 sa im mzdy zdvihli o 7% a od septembra o 10%. A tam potom aj učitelia mali nejaké špecifické dvíhanie platov a tak, ale nejdeme to komplikovať ďalšími konkrétnosťami. No a vlani teda tieto zvýšenia znamenali spolu takmer 740 miliónov eur naviac, a teda nie jednorazovo, hej, zdôrazním, že teda ak sa valorizuje, tak potom ten náklad plus v tomto prípade 740 miliónov zostáva už na všetky ostatné roky. No a pre rok 2024 to má byť 1,22 miliardy eur. Najprv k tomuto číslu, prosím ťa, tam si vlastne nie som istá, keď som si robila tú prípravu, že či tá 1,22 miliardy eur má zodpovedať tej požiadavke 1,5 miliardy, alebo to je extra číslo.
1,5 je extra. Takže už dnes bolo navýšenie za 1,22 miliardy eur a odborári požadujú ešte ďalších navyše 1,5 miliardy. Áno, áno. Čiže my sme sa v celkovom objeme miest pre zamestnancov štátu z roku 2015, keď to bolo 7 miliard, dostali na 14 miliard. Za 10 rokov sa tie výdavky zdvojnásobili. Áno. A len v poslednom roku, teda na rok 2024, vzrástli tie výdavky o podľa týchto čísel, kde vychádzame z údajov ministerstva financií, tak vzrástli o 1,4 miliardy výdavky na kompenzácie zamestnancov. A keďže odborári hovoria o 360 tisícov zamestnancov, to znamená, že nevyjednávajú za všetkých, áno, tak tých 1,5 miliardy je len časť toho, čo, pretože oni sa prihlásia aj ostatní odborári. Áno. A môžeme vzhľadom na tie proporcie očakávať, že to bude niekde dohromady tá požiadavka na úrovni 1,8 miliardy. Toto je obrovská položka vzhľadom na to, že máme jeden z najvyšších deficitov v verejnej správy v Európe a že ten deficit nevieme stiahnuť dole. A aj to minimum, prepáč, to požadované je 1,5 miliardy, nie? 1,5 miliardy je požadovaných a my len a my tu chceme navýšiť výdavky o 1,5 až 1,8, hej? Len to, v tomto sektore. To minimum je akože, okoľko sa má znížiť deficit, no, tak to je 1,4 a oni požadujú 1,5 miliardy. Čiže keby k tomu malo dôjsť, tak vláda vlastne potrebuje mať k dispozícii skoro 3 miliardy. Áno. Ktoré buď vyberie na daniach, alebo zníži niekde inde výdavky. A sme doma. Ale to je skoro nereálne. Dobre, ten vývoj hovorí sám za seba, už len tých pár čísel. A teraz ešte znova pripomeniem, už sme to v úvode spomenuli krátko, tie jednorazové odmeny, ktoré teda vláda navrhla ako protinávrh voči tomu odborárskemu, teda vo výške 500 eur. A náklad na tieto jednorazové odmeny by bol 200 až 250 miliónov eur. No a odborári reagujú, že jednorazové odmeny neriešia problém platových taríf, ktoré sú pod minimálnou mzdou. To ťa poprosím dovysvetliť, ale predtým k tomu ešte dodám, že minimálna mzda dnes je už na úrovni 750 eur a podľa údajov odborárov sa počet tých zamestnancov štátu, ktorí nedosahujú ani na tú minimálnu mzdu, týka 5,3% týchto zamestnancov. A plus k tej výške minimálnej mzdy, teda už dnes je minimálna mzda 750 eur a ak sa od januára zmení automat zvyšovania minimálnej mzdy na 60% priemernej mzdy, čo teda je plán, tak najnižšia minimálna mzda, alebo teda minimálna mzda od januára bude nie 750, ale 858 eur. Takže späť k otázke, odborári teda reagujú, že ten jednorazový príspevok by nevykryl problém zamestnancov, ktorí nedosahujú ani na tú minimálnu mzdu. Na to hovoríš čo? No tak tu máme dva problémy a prekvapilo ma, že odborári nepovedali, no ale ak nám nepridáte, tak nebudete môcť zvýšiť minimálnu mzdu. Nezvyšujete tú minimálnu mzdu tak veľa, lebo nám to robí problém v odmeňovaní, tak z nejakého dôvodu toto odborári ako tento argument nepoužili, ale mohli. A verejná správa poskytuje služby, ktoré nemajú trhovú hodnotu. To je zásadný problém a preto vzniká aj problém v odmeňovaní. Prepač, nemá trhovú hodnotu, to znamená, že nemáme s čím porovnávať, či napríklad práca toho úradníka alebo tej konkrétnej profesie zodpovedá tomu, ako je nastavená v tabuľkách, áno, jeho mzda. Áno, áno. To je ako typický príklad je učiteľ. Verejná správa dokáže len čisto mechanicky a tabuľkovo podľa nejakých taríf, kde zahrnie to, koľko rokov človek odpracoval, aké má vzdelanie a s nejakými príplatkami a potom z takéhoto stovky rokov vznikajúceho vzorca v Exceli sa vypluje plat, ktorý má nejakú úroveň a potom buď tí učiteľa štrajkujú alebo neštrajkujú a podľa toho sa ten plat mení rýchlejšie alebo pomalšie. No a pochopiteľne najnižšie platové tarify existujú aj zamestnanci s minimálnou mzdou, koniec koncov aj štátne organizácie môžu mať upratovačky. Aj v školách sú kuchárky, upratovačky, áno, áno, podobne. Áno. A v zásade vždy, keď sa hovorí o zvyšovaní minimálnej mzdy, tak v doložke dopadov sú tam náklady pre štát, pretože štát musí zabezpečiť to, že aj všetci zamestnanci štátu majú minimálne minimálnu mzdu.
A buď sa urobí novelizácia zákona, kde sa tie tarify zvyšujú a potom sa dosiahne stav, keď jeden alebo dva roky nemusí nastávať to tzv. Dorovnávanie do minimálnej mzdy. Áno, to bola tá otázka, že keď tvrdíš, že musia mať minimálnu mzdu, no tak títo hovoria, že nemajú, takže tam im to štát musí doplňať ten rozdiel. Áno, áno. A to je v zásade účtovne veľmi jednoduchá operácia a všetci fungujeme ďalej a neexistuje zamestnanec štátu, ktorý by mal menej ako minimálnu mzdu. Takže nemusíš meniť tabuľky, tým to proste takto dorovnávaš. Áno, áno. Lenže to odborári nemajú radi, pretože na tej mzdovej škále sa im deje to, že zo spodu sa im približujú ľudia a tí v strede a na vrchu tej mzdovej škály v tých tarifných tabuľkách, tak ten rozdiel sa zmenšuje. A to je ešte ďalšia halus, že my tu máme ako v zákonníku práce ako napísané, že keď je niekto riaditeľ organizácie, tak musí mať dvojnásobný plat ako ten najnižšie platený človek. Takže a tam vzniká tento problém a odborári to považujú ako za neriešiteľnú otázku, ktorú môže štát vyriešiť jedine tým, že im zaplatí tú úžasnú valorizáciu. Lenže do toho máme ten politický problém, že tá minimálna mzda sa nezvyšuje podľa sily ekonomiky a podľa možnosti štátu platiť tých štátnych zamestnancov. Však tí štátni zamestnanci, oni predstavujú štvrtinu všetkých zamestnancov. Takže ono to má veľký dopad a stojí to veľa peňazí, takže ak nezodpovední politici zvyšujú minimálnu mzdu, pretože riešia nejaké svoje politické ciele, tak potom vytvárajú ten problém nie len súkromnému sektoru, ale aj sami sebe. Ale aj sami sebe. A výsledkom je permanentný tlak na deficit. Zvyšíš minimálnu mzdu 5% ľudí, ale potom musíš zvyšovať platy aj 95%, pretože máš tie tabuľkové platy. Áno, a plus aj čo si spomenul tým riadiacím, ktorí teda na to nadväzujú a tak ďalej, No. Ale pre ni, akože z pohľadu politikov, o tom stačí byť ticho, lebo akože kto to bude riešiť, že je problém, že odkiaľ sa to zaplatí, že? No, takto, ako zase aj tú verejnú správu neriešenie tohto problému dobehne. No áno, len... Pretože v istom momente sa nebudú ľudia uchádzať o prácu štátnej správe, pretože už im príde, že mať 37 hodinový týždeň a 5 týždňov dovolenky a v piatok o druhej padla, už im prestane byť také atraktívne a nebudú schopní zohnať ľudí do riadiacich pozícií. Áno, áno, áno. Aby som to celé nejak uzavrel, vzhľadom na to, v akom stave sú verejné financie a že sme v procedúre nadmerného deficitu, že sme medzi veľmi zlými žiakmi zaradení v poslednej lavici, tak ten návrh vlády na ten jednorazový príplatok mi z politického hľadiska, nie je z pohľadu daňového poplatníka, ale z politického hľadiska príde ako rozumný a takéto niečo by som očakával od vlády. Akože niečo ušetrím, dám nejaký príspevok, ale jednoducho tento a budúci rok proste nebudeme mať tie peniaze a tá verejná správa s tým musí počítať. A tá vláda to musí ako jasne deklarovať, že prejedli sme si to, prejeme si to aj teraz, keď vyplatíme 13. dôchodok a toto je daň, ktorú za to platíme. Mne to opäť príde, už v niektorých predchádzajúcich rozhovoroch sme presne na akože toto narazili, že ono to... Vždy, keď sa rozprávame o výdavkoch štátu a to sú proste akože veľké objemy, rôzne sektory, ťažko sa to predstavuje, tak ono je to úplne jednoduché. No proste, keď rozpočet rodiny doma máme nejaký a chceme ísť na dovolenku, tak ak sme proste potrebovali, ja neviem, opraviť rozpadajúcu sa strechu, čo môže zodpovedať napríklad, ja neviem, kríze energetickej, jednoducho prišiel neočakávaný výdavok, no tak potom na tú dovolenku nemôžem ísť a tam nás nenapadne rozmýšľať, že ja neviem, aj tak pôjdeme a môžeme byť teraz v dlhoch a nebudeme to vedieť splácať. Jednoducho tam cez to nejde vlak, hotovo. No a tuto ako keby bol úplne iný svet a zrazu máme problém si to predstaviť, že čo to znamená. Verejná správa je charakteristická tým, že tam peniaze nemajú žiadnu nálepku alebo značku, komu patria, komu nepatria. Takže tu na súťažia ľudia so zdravotným postihnutím, 100 000 ľudí hmotnej núdzi, 400 000 štátnych zamestnancov alebo zamestnancov štátu, dôchodcovia. Všetci si chcú zobrať viacej. Rodiny. A hlavne majú pocit, že náš problém je ten najväčší a my si chceme vyjednať viacej peňazí a nech si druhí vyjednajú, keď sú takí dobrí. Hej, čiže všetky tieto skupiny presadzujú svoj záujem a tá situácia druhých je im v podstate ukradnutá. Tu v tejto chvíli ešte môžeme doplniť opäť trochu ďalší kontext. Odborárom sa tiež nepáči, že v iných prípadoch sa na platoch nešetrilo.
Napríklad vláda zvýšila paušálne náhrady ministrom tak, že plat premiéra je dnes vyše 11 tisíc eur a mzda ministra takmer 9 tisíc eur. To bol ten taký akože skokový nárast, veľké halo okolo toho bolo, ale nič sa nestalo, jednoducho sa to schválilo, lebo však vláda sa na tom zhodla. A čo je ale dôležité aj pripomenúť v tomto kontexte, že vláda pritom obišla zákonné pravidlo, podľa ktorého ich mzdy nesmú rásť, keď zadlženie štátu prekročí určitú hranicu. Situácii, ktorej teda rozhodne dnes sme. Takže je to vlastne také šmelinárstvo, že napriek tomu, že sme v katastrofálnych deficitoch, tak vláda sama sebe aj tak platy zdvihne. Je úplne iná debata, že či reálne je opodstatnené, aby ministri a teda najvyšší predstavitelia štátu mali vyšší plat. Každopádne v tejto situácii je to akože veľmi nešťastný krok a samozrejme sa dá chápať aj ten argument odborárov. K tomu by si rád niečo doplnil? Bavíme sa o plate 15 ľudí alebo 17 ľudí, to je jedno, je to ako je to zrnko z tých 450 tisíc, ale vyjadruje to tú úprimnosť snahy o konsolidáciu a toto sa im bude vracať ako permanentne na všetkých verejných fórach, že ak nie je človek ochotný ušetriť u seba, ale naopak si zvyšuje, tak potom ťažko mu očakávať, že ostatní vydržia povedzme dva roky s nezvyšovaním platov. Takže urobili si tým problém sami sebe. Áno, áno, marketingovo veľmi zlé, ale ako hovoríš, veľmi úprimne deklarovaný postoj vlády. Poďme trošku ďalej. Ten súčasný proces vyjednávania o zvyšovaní platov treba vnímať aj v kontexte medzinárodného porovnania. Na začiatku si to už spomenul. Približ nám to viac. Ako si stojíme? Ono je pomerne náročné porovnávať verejné správy medzi sebou, pretože napríklad na Slovensku bolo veľa, alebo skoro všetky podniky energetickej infraštruktúry boli privatizované, alebo z veľkej miery privatizované a nie sú vo verejnej správe. A niektoré iné krajiny? Niektoré krajiny ich nemajú privatizované ešte. Ale v zásade tie verejné správy sú podobne veľké, ak teda neporovnávame Švajčiarsko s Francúzskom, ale v rámci Európskej únie. A keď sa pozrieme na to medzinárodné porovnanie, tak zistíme, že slovenský daňový poplatník si objednáva verejné služby od inštitúcie s menom štát a my tie verejné služby dostávame za 11% HDP, teda produkcie ekonomiky, zatiaľ čo Maďari tie verejné služby dostávajú za 9,7% HDP, Česi za 10% a priemer Európskej únie je 10%. Takže zjednodušene povedané, my si objednávame alebo dostávame tie služby o 10% drahšie, ako je priemer v EÚ a to si myslím, že vyjadruje všetko. Ja mám taký návrh. Zmeňme dodávateľa. Do tretice, ešte k týmto číslam, to je vlastne tretí graf, ktorý aj vo svojom komentári používaš a tiež ho nájdete v linku. Sa pozrieme na tú ďalšiu dôležitú premenu a to je porovnanie priemernej mzdy vo verejnom a súkromnom sektore. Sú to alarmujúce čísla, alebo ako je obľúbené z dnešných titulkov v novinách, je to astronomický rozdiel, je to takto? Ten rozdiel je veľký, pretože však dosahuje skoro 300 eur a on hlavne veľmi vzrástol. 300 eur na mesačnom na plate. Na mesačnej polohrubej mzde. A keď sa pozrieme na rast miest vo verejnom sektore, tak za posledných 10 rokov vzrástli o 93%, zatiaľ čo v súkromnom sektore iba o 68%. Veľkú časť tohto rastu samozrejme spôsobila inflácia v predchádzajúcich dvoch rokoch. Ale aj keby, že sa pozrieme iba od roku 2019, že zachytíme koronové obdobie a aj energetickú krízu, tak zistíme, že vo verejnej správe rastli mzdy o 44%, zatiaľ čo v súkromnom sektore o 39%. No a teraz sa dostávame k tomu jadru problému, že ľudia argumentujú, však vo verejnej správe sú lekári, učitelia a je tam v priemere viacej vysokoškolsky vzdelaných ľudí, pretože súkromný sektor to je priemysel, kde nie je potrebné toľko vysokoškolského vzdelania. Ale opäť opakujeme, nás nezaujíma kvalifikácia, formálna kvalifikácia alebo dosiahnutá kvalifikácia ľudí, nás zaujíma náročnosť tej práce, ktorú robia. Áno. Či ide skutočne o manažerskú prácu, alebo je to len plnenie rozkazov zhora, ktorý má stredný manažment vo verejnej správe, či je to len odovzdávanie rozhodnutí.
a že či dochádza ako k riešeniu nejakých strategických alebo vytváraniu strategických rozhodnutí alebo nie, pretože tá verejná správa množstvo rozhodnutí robí podľa zákonov, ktoré sú napísané. Tak dobre, treba im rozumieť, ale to znamená, že tá kreatívna časť rozhodovania je výrazne nižšia ako v súkromnom sektore. Takže ak by sme chceli byť féroví, tak musíme porovnávať činnosť konkrétneho človeka s porovnateľným človekom v súkromnom sektore. To všeobecné porovnanie sa robí ťažko, ale my sme týmto porovnaním chceli upozorniť hlavne na to, že súkromný sektor má konkurenciu v verejnom sektore. Keď niekto ponúkne výrazne vyšší plat, k tomu dá týždeň dovolenky naviac, kratší pracovný týždeň a ďalšie benefity, tak potom ten súkromný sektor má menej kvalifikovaný alebo príde o časť ľudí, ktorí sú menej kvalifikovaní. A to komplikuje ekonomický rast a je to ten súkromný sektor, ktorý vytvára tie kľúčové hodnoty, z ktorých môže byť potom financovaný verejný sektor. Bez neho sa nepohneme ďalej. Takže neexistuje žiadna poučka, ktorá by hovorila, že platy vo verejnom sektore majú byť rovnaké ako platy v súkromnom sektore, alebo majú byť vyššie o 20% alebo koľko percent. Toto je skôr známka toho vývoja. A teraz treba povedať, že verejná správa si polepšila platovo za posledných 10 rokov. To vidíme na tom náraste za tých 10 rokov. A otázka je, čo sme za to získali? No, čo stálo sme to získali? O tom sa už diskusia nevedie, ale myslím, že... Čo na to ty odpovedáš? Mnohí daňoví poplatníci by netvrdili, že máme kvalitnejšie služby verejnej správy alebo v mnohých oblastiach sú možno ešte aj horšie. No osobne ja nemám pocit akože nejakej kvalitnejšej služby, hej, že od návštevy lekára, nemocnice a tak ďalej. Zároveň môžeme urobiť to porovnanie ináč. Ak by sme sa dostali na priemer Európskej únie, to za koľko si objednávame verejné služby, koľko platíme zamestnancom verejnej správy alebo štátu, ak by sme sa dostali na priemer, tak to je ročná úspora 1,4 miliardy eur. A sme tam. To je to, čo potrebujeme na zníženie deficitu. Ale zároveň to je ako 10% z výdavkov, takže by sme sa bavili o znížení počtu zamestnancov o 10%. Ja si... Excelovský, matematický si samozrejme viem predstaviť, že tých 10% by sa tam urobilo a verejná správa by sa nejak zásadne nezmenila. Organizačne by to bol ale problém, takže povedzme, aj keby to malo byť rozdelené do 2 rokov, 5% tento rok, 5% ďalší rok, nech sa to stihne popresúvať. Ak by škatulky. Medzi tým počas toho prvého roka neprišlo ďalších nových 5%. Ale to by bolo moje očakávanie od vlády, že takto ako prísna bude a z tej 1,4 miliardovej úspory použije na tie jednorázové príplatky 200 a druhý rok povedzme 500 miliónov, tak stále by to bolo zníženie výdavkov. Ale treba povedať, že ten deficit nám to nevyrieši. To nám vyrieši len prvý rok znižovania, pretože ten ďalší rok my potrebujeme dodatočných 1,4 miliardy eur. Tam budeme už musieť proste vstupovať do oblasti, ako sú sociálne transfery. Keď si hovoril o tom, že tá nejaká produkcia nejakých výstupov a tej hodnoty, nazvime to HDP štátu, že ten vychádza z toho súkromného sektora, tak mi napadlo, že to môže pobúriť niektorých ľudí a tak, hej, že a čo my nerobíme robotu a tak. Že tam je podľa mňa zaujímavé, povedz mi, že či to tak sa dá povedať, také prirovnanie, že štát je taký, alebo teda zamestnanci štátu, ak neberieme teda, ja neviem, že lekárov a takéto profesie, učiteľov, že oni sú takí udržbári a teraz je tu ten súkromný sektor, kde teda vznikajú nové produkty a kvôli tomu hovoríme o tomto rozdieli. Dalo by sa tak povedať, že štátni úradníci zabezpečujú napríklad služby katastra, akože takú tú evidenciu, ale to, aká je hodnota pozemkov, tak tá nevyplýva zo zamestnancov katastra, ale tá vyplýva z činnosti súkromného sektora, ktorý kupuje a predáva. Ale na druhú stranu, ono to nemusí byť priamo zodpovednosť úradníkov, ale aj keď môže, že aj úradníci sa v mnohých situáciách rozhodujú, že či to rozhodnutie urobím tomuto žiadateľovi za 30 dní alebo za 9 dní. Tak aj oni môžu zasahovať do toho, ako súkromný sektor funguje. A mohla by si aj argumentovať, že na to, aby
slovenský dodávateľ automobiliek mohol prepravať materiál, tu potrebujeme národnú diaľničnú spoločnosť, ktorá zabezpečuje tú diaľnicu, po ktorej on vytvára tú hodnotu. Hej. Tak tu sa samozrejme môžeme pustiť do debaty, že ktoré verejné statky by mohol poskytovať súkromný sektor, že či je to fakt nevyhnutné. Aby to bol štát. Ale dobre, dnes sme v tej situácii, že aj to, že necháš ten kamión voľne na parkovisku s materiálom, pretože očakávaš, že niekde by bola polícia, ktorá by snáď pomohla, alebo niekde by bol súd, ktorý by to potom ako vyriešil alebo rozhodol ten spor. Takže tá verejná správa je súčasťou toho produktu súkromného sektoru. Nedá sa to ako oddeliť, ale my na Slovensku rozhodne potrebujeme kritický pohľad na zamestnanosť vo verejnej správe a určite je tam priestor na úspory, pretože nejak zásadne nové služby nepribúdajú a hlavne my nerobíme upratovanie. To znamená, že by si ako tie ministerstva a tie jednotlivé... Jej, my tam máme také haldy prachu, hej. Áno, a prechádzali tie svoje úlohy a proste bili by ministrovi o hlavu, pozrite sa, toto je už úplne zbytočné, pretože to robíme tak, alebo to môže robiť niekto iný. No jasné. Že to bol teraz taký ten nedávny príklad o tých záložných tlačiarniach dokladov. To je tak... taká dobrá anekdota, povedz. Ako za prvé, myslím, že to bolo UHP, ktoré upozornilo, že tá prvotná fabrika robí iba 8 hodín denne. Majú proste kapitál, ktorý dokáže ľuďom zjednodušiť život, pretože ten stroje, doklad... Stroje, ktoré inde nemajú, proste sa nedá inde vyrobiť taký doklad. A tie stroje idú 8 hodín denne. To no je predstav ako... si nejakú automobilku. No presne, to je ako by automobilka išla 8 hodín denne, to je ako neuveriteľné. To, že by bola niekde nejaká záloha, ktorá malá záloha, OK, ale hlavne sa ako dostávame do tej debaty, že prečo investujeme do novej tlačiarne alebo nových tlačiarní dokladov, keď v budúcnosti sú elektronické doklady. A že toto je ten o level vyššie, out of the box uvažovanie, ktorý v verejnej správe chýba. Ona proste ide s kostnateľným spôsobom do nekonečna, replikuje tie zabehané a je tam malý tlak na to pozrieť sa na to úplne inak, že musíme to skutočne robiť. Tam mne to prípada, že tam jednoducho nie je človek, ktorý by mal takú moc, že verím tomu, že množstvo tých štátnych zamestnancov, ktorí prichádzajú do styku s týmito problémami, takýto pohľad majú, že je to vec, ktorá im osobne, akože individuálne samozrejme napadne, lebo akože riešia ten problém. Akurát, že mať tú schopnosť potlačiť to tak vysoko, aby sa to zmenilo, že tam sa to asi zasekne a preto vzniká tá skostnatenosť, nie? Určite áno. Jednoducho, my sme extrémne centrálne riadený štát, kde sa vlastne všetko rozhoduje na koaličnej rade. To znamená, že sa stretnú štyria ľudia. No. A oni majú na tú koaličnú radu povedzme 4 hodiny denne. A za tie 4 hodiny sa tam dostanú len niektoré otázky. Ak vôbec je to denne. Ak vôbec, jasné. Takže tam je úzke hrdlo, brutálne úzke hrdlo, ktoré v tom celom štátnom zriadení vytvára obrovskú neefektivitu. Ale verím tomu, že existujú krajiny, kde ten premiér otvorene povie, že ministrom, že vaše KPIs alebo tie ciele, ktoré máte dosiahnuť. Tie merateľné. Tie budú obsahovať znižovanie výdavkov. Lenže tá kultúra u nás chýba. Práve to je preto... také iba deklaratórne, no, že ono sa to hovorí, aj ten premiér hej to povie, ale vlastne aj hneď, ako aj ty si to komentoval, že on povie 30% dole, ale každému je hneď jasné, že presne, že to je len taký balónik, že hú a nič. Práve preto je strašne dôležité kontrolovať alebo brániť vzniku nových výdavkov a brániť zvyšovaniu daní. Bo tých sa zbavuje ťažko. Pretože tie dane potom slúžia na financovanie všetkých tých starých nepotrebných vecí. A čo inflácia v celom tomto príbehu? O tom sme ešte nehovorili, hoci si ju spomenul ako faktor. Tu odborári tiež pripomínajú, že valorizácia platov v štátnej správe a vo verejnej sfére za roky 2020 až 2024 nepokryla ani infláciu. Tá bola 35,6%, teda kumulovane, a na doplnenie v roku 2024 sa tá inflácia očakáva iba na úrovni, v úvodzovkách iba 3%. Ja celkom neviem, ako to oni počítali, pretože ja, keď som si dal do inflačnej kalkulačky Ineka 100 eur v roku 2019... Ineko, hej, iba áno, aby áno. To nezaznelo Ineko. Ako slang. A hodnotu tých peňazí v roku 2024, tak tá inflácia bola 35%.
a od roku 2019 do roku 2024 stúpli platy vo verejnej správe o 44%. Mm-hmm. Takže tu by som s odborármi nesúhlasil. A keby aj, mm-hmm, tak ani súkromný sektor nemá garanciu, že tú infláciu dostane pokrytú. Mm-hmm. Inflácia, ktorú zažilo Slovensko, to je proste ochudobnenie krajiny a my nemôžeme vytvárať selektívne skupinu ľudí, ktorí budú kompenzovaní za akúkoľvek infláciu. Tak ako to povie premiér, že ona tá fikcia vzniká už to, opäť sme pri tej komunikácii, používaní slov, špeciálne typ dnešnej vlády, ktorý akože podľa mňa úplne bez problémov je v poriadku nazvať absolútne populistickým. Jednoducho, ak sa povie, že áno, ideme riešiť konsolidáciu, ideme riešiť problém verejných financií, ale vás ľudia sa to nebude týkať. Že akože táto dikcia dáva predstavu ľuďom, že toto je možné, ale áno, ono nie áno, je. No. Áno. Tak to je poslanie politikov, predávať obec zadarmo. Dobre, tým plynule prechádzame ešte do kategórie reakcie na komentáre. Keďže už nahrávame dosť dlho, tak ja spomeniem jeden. Ak ty budeš chcieť ešte nejaký taký výrazný doplniť, tak kľudne potom doplň aj sám svoj, aj s odpoveďou. A ten, čo som ja vybrala, tak ten je tiež z titulku novín. A ten znie, že odborári hovoria, zdravé verejné financie nemôžu v odzokách zaplatiť štátni zamestnanci. A teda, že odmietajú konsolidáciu len na úkor zamestnancov a sociálne slabších zraniteľných osôb. Sme pri asi podobnej formulácii, nie? No, fascinuje ma ten prílepok, tie sociálne zraniteľné osoby, lebo to vyslovene vytvára taký ten dojem, že keď tam dáme sociálne zraniteľné osoby, tak potom s nami všetci musia súhlasiť. Všetci budú súcitiť a súhlasiť, áno. Áno. A opäť, ale je to logické, ako odborári sú tu na to, aby vydobili čo najlepšie podmienky pre zamestnancov štátu. Vieš, prepáč, ale tak nejaká racionalita v tom, že na to sme už úplne rezignovali? Odborári sú tiež svojím spôsobom politické osobnosti, ktorí musia byť zvolení do vedenia tých odborov a oni sa uchádzajú o pozornosť tých štátnych zamestnancov. Mm. To otázka je, že či môžu mať štátni zamestnanci odborárov? Aké sú to vlastne záujmy? Lebo súkromný sektor proste nemôže si vyštrajkovať vyššie platy od niekoho iného ako od zamestnávateľa. Áno. Lenže štátni zamestnanci, ak pôjdu do štrajku, tak oni si tie platy pýtajú od daňových poplatníkov. Hej. To od není od vlády. Súkromného sektora. To oni si to pýtajú od nás všetkých a my s tým ako nič nemôžeme urobiť. Pritom my sme si ich objednali, aby vykonávali nejaké služby a oni majú proste možnosť povedať, že nie, končím. Mm. Ale oni chcú... My chceme, aby ste vy, daňoví poplatníci, mali vyššie dane, aby sme my mohli mať vyššie platy. Oni by ti možno povedali, že jednoducho toto je neudržateľná situácia, ak nám to nezvýšite, dobre, odchádzam. A ak nám všetci ale odídu, celý štát nám krachne. No, ale neviem, či sa to niekde stalo. Uh-huh. To si môžu dovoliť lekári, ktorí majú silnú vyjednávaciu pozíciu a dokážu takýmto spôsobom donútiť štát úplne k hocičomu a vytvárať tam ako zlý príklad pre ostatných zamestnancov štátu. Ale ten pôvodný argument, ktorý použili odborári, aby sme sa vrátili presne, k veci, tak ten pochopiteľne nejakým spôsobom nepripúšťa, že by časť zamestnancov štátu bola nadbytočná a mohli by sme ich prepustiť. Mm-hmm. Že oni vlastne vychádzajú z tej premisy, že všetci sú životne potrební. Mm-hmm. A ja to teda zopakujem, oni tam dokonca hovoria, že verejné financie majú zaplatiť štátni zamestnanci, alebo teda, že ten problém vo verejných financiách, oni teda tvrdia, že oni ako štátni zamestnanci sú tí, na ktorých dopadá tá ťarcha. A že to je ešte akože ďalší level toho významu, nie? Je to taká tá predstava, že oni majú z nebies daný nárok na zvyšovanie platov a ak to zvyšovanie nenastane, tak potom oni budú ako keby dotovať to znižovanie deficitu tým, že sa obetujú a budú robiť za a že sa nezvyšujú platy v súkromnom sektore, tak na to vtedy nemyslia, hej? To ako sa nikde nedočítame, že v súkromnom sektore tiež reálna mzda ešte nedobehla úroveň pred tou infláciou. Áno. Ešte nie sme tam, kde sme boli, ale to už nie je ich problém. Sekcia komentáre, chcel by si nejaký vyzdvihnúť, ktorý ti tak príliš zarezal okolo ucha? Ešte by som spomenul to, že tie naše tri grafy nie sú analýzou. Oni sú skôr komentárom k tej situácii, k tej požiadavke odborárov a poskytli sme tri grafy, ktoré to dávajú do takého širokého kontextu. A to medzinárodné porovnanie, tá dynamika vývoja a tie sú nespochybniteľné.
a strašne veľa komentátorov sa chytilo proste toho, že či je vo verejnej správe vyššia mzda alebo nižšia mzda. Mm-hmm. Ale to je presne ten problém, ktorý hovoríme, že keby sme chceli ísť do analýzy, tak môžeme ísť na analýzu na úroveň jednotlivých pracovných miest. A veľmi ťažko sa to zovšeobecňuje. A vznikla jedna analýza, ktorú robila UHP. Ktorú aj odkazoval jeden z komentátorov pod tými grafmi. Áno. A ja som ju videl, sú tam veci, s ktorými som nesúhlasil, s ktorými som aj diskutoval s predstaviteľmi alebo analytikmi UHP. Mm-hmm. Je tam veľa dôležitých porovnaní a rozumných porovnaní aj o efektivite práce a bolo by dobre, keby si to viac ľudí prečítalo. Každopádne tá analýza vychádza z údajov z roku 2018 a v roku 2018 išlo na mzdy 8,4 miliardy a teraz ide o vyše 60% viacej. Mm. A respektíve to bolo v čase, keď podiel na HDP bol nejakých 9%, teraz máme 11%. Jasne. Takže my potrebujeme novú takúto analýzu a podrobnejšiu takúto analýzu. A ešte tá analýza, ani oni si nemohli dovoliť to porovnávanie jednotlivých pracovných miest. Uh-huh. Tiež k tomu pristupujú tak, že pozrime sa na priemer okolitých krajín a tam má správa železníc v Čechách toľkoto zamestnancov a na Slovensku toľkoto zamestnancov. Ono koľkokrát je to užitočné, hej? Aj keď sa človek pozrie na počet zamestnancov úradov práce, tak ako na Slovensku máme proporčne ako viacej, ako má napríklad Česká republika. Takže ako dajú sa tam identifikovať dobré príklady na úspory. Zhrňme a počiarknime. Pri celej tejto téme, čo by si ty z pohľadu ekonóma navrhoval ako odpoveď na jednak tento spor odborárov a vlády, keďže si nielen zorientovaný ekonóm, ale aj ekonóm, ktorý je vnímavý na deficit verejných financií, ktorý je teraz najvyšší v našej histórii. Akože mnohé si už spomenul, skús to tak nejako na záver doklincovať. No, použijem teraz iné prirovnanie. My sme na trestnej lavici eurozóny. Ty rád teraz pozeraš šport, že? Pretože extrémne porušujeme pravidlá, ktorým sme sa sami upísali. A v situácii, keď sme na trestnej lavici, si nemôžeme dovolovať žiadne veľké rozdávanie, ktoré požadujú odborári. A nejaký kompromis v podobe jednorazového príplatku mi príde ako politicky prijateľný, s tým, že ale ten príplatok musí byť financovaný z úspor, zo znižovania počtu miest vo verejnej správe. OK. No a úplne na záver, to bude vlastne taká bonusová posledná otázka. Keďže sme toľko hovorili o platoch, tak si pripomeňme, čo to teda znamená. Ty si to niekde v našom rozhovore spomenul, že áno, ale to je iba polohrubá mesačná mzda. Tak, čo je to polohrubá mzda? Prečo o nej hovoríme? Prečo sme zaviedli vlastne do verejnej diskusie tento termín, keď hovoríme o rozdieloch medzi čistou, hrubou, superhrubou a ešte aj celkovými nákladmi zamestnávateľa? Hrubá mzda je ekonomický nezmysel. Je to len nejaký účtovnícky termín, ktorý ani nikdy nemal existovať, pretože vytvára ilúziu, že existuje časť mzdy, ktorá ide zamestnancovi a potom existujú náklady zamestnávateľa v podobe odvodov zamestnávateľa. Ako keby ich platil ten zamestnávateľ? Áno, ako keby sa zamestnávateľ poisťoval zdravotne, čo je úplný nezmysel. Akékoľvek peniaze, ktoré v mene zamestnanca odvádza zamestnávateľ, to všetko je odmena zamestnanca a to je v skutočnosti hrubá mzda. To je to všetko, čo odpracoval zamestnanec. To je, alebo to je tak odmena za vytvorenú hodnotu zamestnanca a preto tú súčasnú hrubú mzdu nazývame polohrubá mzda, lebo ona ten termín presne vyjadruje to, že nie je kompletná. No a potom máme tam tú superhrubú, tak tá už v sebe zahrňa aj tie odvody zamestnávateľa. Áno. Dobre, no a potom celkové náklady, celkové mzdové náklady alebo celkové náklady na zamestnanca. To je ešte, akože ešte väčší balík ako superhrubá. Správne? Nie sú úplne ustálené tie definície a niekto to môže považovať za to isté, ale aj v kontexte toho, čo teraz Michal zverejnil a my máme vlastne tiež stránku cena zamestnanca, ten zamestnávateľ má ešte dodatočné náklady, ktoré nie sú zahrnuté ani v polohrubej mzde, ani v odvodoch zamestnávateľa. Aké to sú? A to sú náklady na stravné, príspevok do sociálneho fondu. Vlastne dovolenkový ten bonus, nie? Či čo je to? Ako tá dovolenka z ekonomického pohľadu, ona sa premieta do celkovo ako nižšej mzdy toho človeka. Že keby ten človek nemal dovolenku, tak si zarobí viacej, ale keď má dovolenku, tak si zarobí menej. Takže superhrubá mzda, to sú
To je polohrubá mzda plus odvody zamestnávateľa. Áno. A môžeme sa zhodnúť na tom, že celková cena práce zahŕňa aj všetky tie dodatočné výdavky, ktoré sa neprejavia na výplatnej páske. A všetko toto si veľmi pekne aj vizuálne môžete pozrieť na webe, ktorý sme venovali tejto téme, a ten je polohrubamzda.sk. Áno. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Sme radi, že ste si na svojich 55 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Inés. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.